Čauco. Počkať, počkať, stojte. Tu nemáte čo robiť, je po vyučovaní, to je proti školskému poriadku. Ale čo robíš, veď oni sú tu so mnou, idem ich tetovať. Tam vzadu sú dvere, počkajte ma tam, dobre? Jasno. Lea, ani ty tu nemáš čo robiť. Prišla som za otcom. Chceš mať na starosti môj duševný vývoj? Ja teraz naozaj nemám dobré obdobie. A posledné, čo potrebujem, je počúvať toho Tyroláka vzdychať od vedla. Tak chceš tu ostať? Na pár dní. Nemôžem sa tam ani učiť. Dobre, pokúsim sa to nejako vybaviť. Ale žiadne výstrehačky, kým to s kolegami nevybavím, jasná? Si fotér roka. A s nimi to vybavíš. Počítam s tebou.